Môžeš púšťať, máš takoho? Budík nejde? Dobre, páni, vítajte pri ďalších 6 minútach. Čak, budík bol pred chvíľou v lobby pantov. Hráme to. A on asi by v polku by nešiel. Naša klasika. Ona to nadáva. Słuchajcie, że często zachodzę, więc Mama? Hovorí mi, že na smurfe je. Na smurfe? Drtilama? Tak Myslím, wiem, od začiatku, tak prebehnú rýchlo. Awesome. Dobrze, Awesome. Buketky sa vypraža, americké zemiaky praža. I got supplies. Czym si dávaš zemiaky? No. Chápem, na čo si kupoval aj krokety, aj americké zemiaky. Neviem. To máš prakticky to ísť. To kde vidíš? Aha, Affinity myslíš. Ja mám s tebou trojku. Hej, Affinity level. No, ja to budem mať. Patrzyłem też. Včera som došiel do Bardiova, že to mŕtve mesto, ty kokos. Si bol? Som ešte. Ale všetko je noha poriadne. Ja idem za 2 týždne. No. Ja v pondelok odchádzam, ale úplne mŕtve mesto. Kde na píču vravíš, hej? Málo ľudí je všade. Samo! Popraviť? Double hook jak kokot. Vieš čo, na Vimbarku akože trošku, na námestí. Na redku sú mojim. Idem. Už tam nie sú. Sú. Jaký krásny hook. Koníka pojebané. Ten dal dobrý damage, zajebal Mart, ten kokot na koni. Je pičo, no. Ideme dole pozerať. Tak ja idem tam za 4 týždne. Jedine ABčko žije. ABčko, hej? A na žábe myslíš? Na žábu tiež chodievam, na pivu čisto, tam má dobre. Ale aj hore do bývalého Corgoňa na tom druhom poschodí. Jo, to je tiež tam, no dobre. Oni redko, počkej, želvu pôjdu. Poď na želvu, poďte, keď máte čas. Chápem, odkiaľ má ten alfa taký damage. Ty vole, no tam ich je. Porejc, pojebaný, ty 0 má aj s tým levomordom piču, že tak. Ja ešte nemám 4, ja to jedem. Čak, ale tak sme tam išli, či nie? Ja som tam išli, ale tak ma zabil. Tak ma zabila tam ešte. Je to 2.8. Nechápem, ale aj ten alfa mi berie nejakú moc. To zase máš kebab pojebaný pred sebou. Jasne. Ale ja si dám aj Vengeance, všetko a úplne damage dostane. Alfa je poreba pre chlapečku. Aj tento, Helkut, nie? A Helkut ešte nie je ve hre. No veď toho ešte musím nejako dorobiť. Jasne. Ale ja to nechápem, ten alfa sa healuje. On je ale on je porevampe, chlape. Ale to je v pohode, že je porevampe, ale
Nemôže byť taký bombardér. Starého Alfu som v pohode vypínal. Kogo smyslí z gatov, hej? Čo? Z gatov. No? Nebral mi toľko proste. Jebať na to. Môžeme si dovoliť takéto smrti už. Ta change vôbec ako nic. Jeho bacha, idú tu všetci, hej. Skúšam väžu zvaliť, ale asi sa mi to nepodarí. Snažím sa, ale... Pekne ho húkol teraz. Prečo je furt dole tá change? To má byť Leslie. Som čakal, že vyskočí stále. No nedáme ho, no, som sa zľakol. Ja som sa zľakol, že ty zomreš, ale tak okej. Ta Leslie je blbá jak vedro bytu. Čiže ne? Pozeraj, ďalšia pičovina, ktorá... To je change vlastne. Kde by toho Leomorda? No, víš. Dáte to tam? Opäť. Traja sú tam. Ale... ty kokos, ten Leo. Čo ti jebe. Čanže, keby ho aspoň zamieli. Dobre, máte ho. Poď, Pater. Poď, Pater. Od kokos. No, Pater. Idem s tom Leslie asi. To Leslie nič moc. No zabij ho. Leslie. Ulti na ním. Na prechádzku z Leslie a prídem o vežu. Super, super. Pozor. Ten ich tank je akože odvážny, moc. Tá Leslie je píča, no tak kúkaj sa. Asi domov. Všetci. Ja som si ho húkol. Už som tam skakal. Ja som si zamyslel, ale no. Nešlo, no. Bohužiaľ. No Lorda ešte nejdu. Tá Leslie je nupak. Dobre, všetci dom. Co tá Leslie robí ako? Daj report, čo kúkaj sa, čo tá Leslie. Ja nechápem, čo robí, ale to vlastne. To mnou niekto nechodil. Tá Leslie nič píča. Padne mi hviezdička? No ne. Takže ti nepadne. Nepadla. Teraz už padla, ale daj Leslie prosím ťa report. To je jasné. To je pičovina feeding. A tej istej change. To isté. Jeb. Dáme si, dáme. Není možné pičo.
Ja počkám, kým sa mi Je to- mobil dobije von. 12% aj na kokot. Dámy a páni, vedeme sa pri ďalšej hre. Niekto tu? S nejakom Toto flaterom. výhoj toho 4. Ak sa Ja vám video pozývam páčilo, fakov. smatnite tam odber, zapnite zvončeka a pokiaľ sa vám to fakt páčilo, vieš čo máš robiť. Kumi nevrav, Vidíme že sa nás pri rozjebali ďalšom. legendy. Zatiaľ sa majte.